Makis hovorí, narodil som sa v komunistickom Československu a v roku 1988 sme s rodinou utiekli pred komunizmom cez utečenecký tábor OSN v Juhoslávii. Strávili sme v tábore rok, ešte pred pádom Berlínskeho múru. Môj otec bol v Československu prenasledovaný komunistickou stranou. Ako vysokoškolský profesor bol cieľom režimu, ktorý od neho požadoval, aby propagoval komunizmus. Keďže to odmietol, videl ako jediné riešenie útek. Mali sme to šťastie, že nás prijala Kanada a tak som vyrastal v Toronte. Študoval som na univerzite v Toronte, kde som získal 4-ročný bakalársky titul v odbore imunológia a potom som absolvoval ďalšie 4-ročné štúdium medicíny na McGill University v Montreale. Následne som sa špecializoval 5 rokov v nukleárnej medicíne, radiológii a onkológii. Radiológia zahŕňa významnú onkologickú zložku. Moji kritici často hovoria, doktor Makis, ale vy nie ste onkológ, o čom hovoríte? No, ja som absolvoval onkologický výcvik, mnoho rokov som viedol onkologické kliniky a mám vyše 100 odborných publikácií v oblasti pokročilej diagnostiky a liečby rakoviny. Takže priatelia, my tu máme na slovo vzatého odborníka, ktorý vyrastal a vzdelal sa v systéme a napriek všetkému sa nedal systémom zomlieť a pokračoval ďalej tým správnym smerom s otvorenou mysľou. O nových prístupoch k liečbe rakoviny. Tak poďme na to. Doktor Campbell hovorí, najmä chcem hovoriť o znovu využitých liekoch, teda o liekoch, ktoré sú už dávno schválené, majú známy bezpečnostný profil a často sú mimoriadne bezpečné. Sú to lieky, ktoré sa používajú 10 ročia, napríklad Ivermectin. Bol používaný doslova na miliardách ľudí. Sú to lacné lieky, ktoré sa môžu vyrábať doslova v tonách a pomerne lacno, pretože sú to často jednoduché molekuly. Sú to lieky, ktoré sú veľmi účinné proti ochoreniam, na ktoré boli pôvodne vyvinuté. Ale vďaka šťastným náhodám sa ukázalo, že môžu byť použiteľné aj na liečbu iných ochorení. Máme na to veľa precedencov. Aspirín napríklad pochádza z vrbovej kôry. Pôvodne sa používal na znižovanie horúčky. Dnes vieme, že znižuje viskozitu krvných doštičiek a pomáha predchádzať zrážaniu krvi. Ale toto nie je nič nové, stáva sa to pomerne často. Napríklad bol liek na ischemickú chorobu srdca, angínu pectoris, ktorý sa neskôr používal na liečbu impotencie. To bolo dosť prekvapujúce zistenie. Takže to nie je nič nezvyčajné. On sa pýta, čo vás pôvodne priviedlo k záujmu o znovu využité lieky v onkológii. Doktor Makis vraví, k týmto liekom som sa dostal, keď som začal písať na Substacku, to je tá platforma, na ktorej on publikuje, začiatkom roku 2023. Chcel som sa hĺbšie pozrieť na včasnú liečbu C19. Lieky ako Ivermectin, hydroxychloroquín, chcel som si sám overiť, či sú pri C-čku účinné. Aká bola veda, čo hovoria výskumy. A keď sa chcete skutočne ponoriť do témy, som preskočila asi jeden obrázok tak, keď sa chcete skutočne ponoriť do témy, musíte čítať vedecké práce. Takže som čítal jednu za druhou, desiatky, dokonca stovky štúdií. Osobitne ma zaujal Ivermectin, prečo sa táto antiparazitická látka stála v Spojených štátoch predmetom takej kontroverzie. Dokonca FDA, ten úrad pre Food and Drug Administration, ľuďom hovorila, aby ho nebrali. A pritom Ivermectin sa používal 10 ročia. Bolo podaných viac ako 4 miliardy dávok. Má nepopierateľne dobrý bezpečnostný profil na celom svete. Tak prečo bol pod takou kontrolou a útokmi? Keď som sa do toho ponoril hĺbšie, narazil som na rozsiahlu vedeckú literatúru o Ivermectíne a rakovine. A to ma prekvapilo. Začal som sa pýtať, prečo by Ivermectin fungoval proti rakovine? Ako by mohol pôsobiť proti rakovine? Urobil som vyhľadávanie na PubMed, na webových stránkach
A ja som ho urobila tiež, priatelia, lebo mne to nedá, ja sa do toho musím pozrieť. A objavil som viac ako 300 odborných článkov o ivermektíne a rakovine. Všetky boli preklinické štúdie. Potom som začal hľadať klinické skúšky na ľuďoch, ale žiadne neexistovali. Vidíte len preklinické výskumy, čiže predklinické výskumy, štúdie na bunkových líniách alebo na myšiach a potkanoch. A potom ten objem výskumu je ohromujúci. Nie sú to len jedna alebo dve štúdie od skupiny nadšencov v nejakom laboratóriu. Sú to desiatky a desiatky odborných prác, rozsiahly výskum mechanizmov, ako môže ivermektín pôsobiť proti rakovine. A vyzerá to, že má širokospektrálny protirakovinový účinok. Na krvné nádory aj na solidné tumory. Je to fascinujúca molekula. Zameriava sa na, ja som to tu všetko tak pekne vypísala, aby ste to mali pred sebou, aby ste to lepšie chápali. Zameriava sa na rakovinové kmeňové bunky, čo považujem za naozaj fascinujúce, pretože dokáže útočiť na tieto rakovinové kmeňové bunky, ktoré sa nemusia nevyhnutne rýchlo množiť. Sú to však bunky, ktoré môžu v budúcnosti spôsobiť problémy, môžu spôsobovať metastázy a recidívu rakoviny. Verím, že štandardná chemoterapia zabíja rýchlo sa deliace bunky na základe ich rýchlej proliferácie, ale často nezabije pomaly sa deliace bunky. Chemoterapia nemusí zničiť rakovinové kmeňové bunky. Často sa preto o chemoterapii hovorí ako o paliatívnej liečbe namiesto liečebnej. Cieľom je paliatívna starostlivosť, čiže lekári povedia, že napríklad rakovinu pankreasu v štádiu 4 nemožno vyliečiť. Rakovinu vaječníkov v štádiu 4 nemožno vyliečiť. Chemoterapia môže predĺžiť život, zničiť väčšinu rakoviny a zmenšiť nádory, ale nezničí rakovinové kmeňové bunky. Nezabije ani rakovinové bunky, ktoré sú voči chemoterapii odolné, pretože rakovinové bunky si môžu vyvinúť rezistenciu voči určitým chemoterapeutikám. Môžu mať napríklad špecifické pumpy, ktoré chemoterapiu jednoducho vypumpujú z bunky. V niektorých prípadoch, ako napríklad pri rakovine vaječníkov, sa nádory môžu stať rezistentnými voči chemoterapii. Preto onkológovia musia meniť chemoterapiu a prejsť na ďalší liek. Ivermektín však dokáže zabíjať rakovinové kmeňové bunky, ktoré chemoterapia nedokáže. Ivermektín dokáže tiež zvrátiť tzv. Multirezistenciu rakovinových buniek voči liekom. Dokáže tak zvýšiť citlivosť rakovinových buniek na chemoterapiu. Môže aj zvýšiť citlivosť rakovinových buniek na radioterapiu. Okrem toho má aj ďalšie účinky. Dokáže potláčať schopnosť nádoru vytvárať nové krvné cievy. Inhibituje angiogenézu. Ivermektín taktiež inhibituje určité enzymy nazývané matrixové metaloproteintázy, ktoré uvoľňujú rakovinové bunky z nádoru a umožňujú im metastázovať a šíriť sa krvou do iných častí tela. Ivermektín tieto enzymy brzdí a tým bráni metastázam nádoru. Keď sa na to pozrieme, existuje najmenej tucet rôznych mechanizmov, ktorými ivermektín na molekulárnej úrovni pôsobí na rakovinu. A potom si položíme otázku, kde sú klinické štúdie na ľuďoch? Pretože v konečnom dôsledku na tom záleží. Preklinický výskum je užitočný. Máme stovky štúdií o ivermektíne v súvislosti s rakovinou. Kde sú však klinické štúdie na ľuďoch? Nie sú žiadne. Existujú len ojedinelé kauzistiky. Existuje len niekoľko prípadových štúdií. V jednej sérii napríklad 3 pacientov s leukémiou dosiahli 2 z nich remisiu pri použití ivermektínu. A to je všetko. Potom si uvedomíte, že ivermektín je mimo patent od roku 1996. Pôvodný patent vlastnila spoločnosť Merck. Keď vypršal, ivermektín sa stal lacným generickým liekom. A potom vám to dôjde. Ak v onkológii nie je z čoho zarobiť, výskum jednoducho nepokračuje.
A ja tu mám perličku, priatelia. Zákon z roku 1939. Žiadna osoba sa nesmie podieľať na zverejnení akejkoľvek reklamy za A obsahujúcej ponuku na liečbu akejkoľvek osoby s rakovinou alebo na predpísanie akéhokoľvek lieku na jej liečbu, alebo na poskytovanie akýchkoľvek rád v súvislosti s jej liečbou. Toto je z 29. marca 1939 a stále to platí. Dokonca som zachytila na našich sociálnych sieťach, na skupinkách, ktoré sledujem, že to nejakým spôsobom platí a je to prepojené s Českou republikou. Ja sa pamätám na jeden rozhovor asi pred, rokom a pol, ako Charlie Ward otvorene povedal, že v Amerike je trest smrti za vynájdenie úspešného lieku proti rakovine. Ja som si myslela, že to je len nejaká obraz, taká fráza, ktorú on povedal, aby to tak nejako sprístupnil, že nie sú popularizované liečebné procesy na skutočný boj s rakovinou. Ale ono asi takéto niečo legislatívne naozaj funguje. To, že sa zabíjali ľudia a výskumníci, ktoré našli lieky, úspešné lieky na akúkoľvek chorobu, ktorá zarábala veľkej farme peniaze, tak o tom vieme. No ale toto je len taký môj vstup tu. To, čo povedal on, doktor Makis, je ale pravda. V onkológii, ak nie je z čoho zarobiť, tak jednoducho výskum nepokračuje. Doktor Makis tu pokračuje vo svojom vysvetľovaní. To isté sa deje aj s inými znovu využitými liekmi, ako je napríklad fenbendazol a mebendazol. Antiparazitika, ktoré tiež vykazujú protirakovinový potenciál. A o tom sme, priatelia, hovorili v našich vysielaniach s doktorkami Lee Merritt a s doktorkou Christian Northrup. On pokračuje ďalej. To je tragédia medicínskeho výskumu. Ak nie je finančná motivácia, výskum sa nekoná. Fenbendazol bol zaujímavo objavený pacientom v terminálnom štádiu rakoviny z Oklahomy, Joe Tippins. Joe Tippins mal rakovinu pľúc malých buniek vo 4. štádiu, čo je jedna z najagresívnejších foriem rakoviny. Diagnostikovali mu terminálne štádium rakoviny pľúc malých buniek. Bol zaradený do klinickej štúdie s liekom Keytruda. Ja som o tomto lieku nikdy nepočula, ale ako to je názov, ktorý mne nemusí byť známy. Neskôr rozprával príbeh o tom, ako všetci ostatní pacienti v štúdii zomreli, zatiaľ čo on bol jediný preživší. Vysvetlil, že mal priateľa, veterinára, ktorý mu povedal: pozri, existuje antiparazitický liek, odčervovač pre psy, nazvaný fenbendazol. Náhodne sa zistilo, že má protirakovinové vlastnosti u myší. Je lacný a bezpečný na užívanie. Prečo to neskúsiš? A tak sa rozhodol tento liek vyskúšať. Podľa jeho slov si ním vyliečil rakovinu pľúc malých buniek v 4. štádiu, čo je úplne bezprecedentné. Dostal prognózu s menej ako 1% pravdepodobnosti prežitia na 5 rokov. A predsa je tu dodnes, 7 rokov po diagnostikovaní a je bez rakoviny. V tom čase sa objavil v televíznych reláciách, kde hovoril o svojej skúsenosti s fenbendazolom, ktorý nebol schválený FDA na použitie u ľudí. A veril, že ho vyliečil z rakoviny v 4. štádiu. Ja tu vstúpim len svojím vstupom. Ja som zachytila za posledné, možno, 3-4 roky množstvo prípadov napríklad z Austrálie, farmári, ktorí mali rakovinu a vyliečili sa používaním fenbendazolu, ktorí používali na svojich farmách. A ako tieto prípady sú zvyčajne obyčajní ľudia, ktorí nemajú žiadne medicínske vzdelanie, ktorí jednoducho počúvli a niekoho, kto im to poradil. A s úspechom. A toto sú ľudia v 3. 4. štádiu rakoviny. Po 3 mesiacoch lekári hovoria o zázraku. Pokračujem, čo ďalej hovorí doktor Makis. Začal som sa venovať výskumu fenbendazolu a zistil som obrovské množstvo predklinických štúdií o ňom. Univerzitná nemocnica Stanford publikovala prípady 3 pacientov, ktorí sa vyliečili zo 4. štádia rakoviny pomocou fenbendazolu. Skupina vedcov zo Stanfordu ich sledovala, analyzovala a monitorovala.
Títo pacienti už podstúpili 3 alebo 4 cykly chemoterapie bez úspechu. Boli terminálni, boli jednoducho pripravení na smrť. Začali užívať fenbendazol a teraz sú bez rakoviny. Skupina výskumníkov zo Stanfordu tieto prípady publikovala, aj keď im nebolo povolené odporúčať fenbendazol ako liečbu, pretože nie je schválený oficiálnymi úradmi v Spojených štátoch. Toto je však presne to, čo ja na vede milujem. Keď vedci objavia niečo fascinujúce a rozhodnú sa, že by to mali vedieť a ostatní lekári a vedci, tak to publikujú. Ale on tu potom poukazuje, doktor Makis, na zaujímavú vec. Existuje schválená verzia fenbendazolu, schválená FDA, tým oficiálnym úrazom, ktorý schvaľuje lieky v Amerike. A nazýva sa mebendazol. Má takmer identickú štruktúru, líši sa len jedným atómom. Vidíte to tam na obrázku. Mebendazol bol schválený FDA ako antiparazitikum na použitie u detí aj u dospelých. Má vynikajúci bezpečnostný profil a je veľmi bezpečný na použitie. Mebendazol je skúmaný ako potenciálny protirakovinový liek v najmenej tucte klinických skúšok. Vďaka svojmu statusu vo FDA, že je schválený liek, sa naň v onkologickej komunite pozerá priaznivejšie a existuje viacero prebiehajúcich štúdií o jeho účinkoch na rakovinu hrubého čreva, prostaty či mozgové nádory u detí. Mebendazol aj fenbendazol majú mnoho mechanizmov účinku proti rakovine. Jedným z fascinujúcich účinkov je, že blokujú glukózové transportéry na rakovinových bunkách, čím ich doslova vyhľadujú tie rakovinové bunky, pretože im znemožnia využívať glukózu ako zdroj energie. Tu ja len spravím poznámku, že jedným z vážnych poznatkov o rakoviny a o tom, ako ju nepodporovať, je obmedziť cukor, priatelia. Pretože rakovina potrebuje cukor, aby mohla rásť. To je len taký môj poznatok. Pokračujem ďalej. Doktor Campbell tu hovorí, a len v rakovinových bunkách, nie v normálnych bunkách? To je úžasné. Musí tam byť nejaký biochemický rozdiel medzi glukózovým transportérom v rakovinových bunkách a v normálnych bunkách, keď dokáže cielene pôsobiť iba na tie rakovinové. A doktor Makis potvrdzuje presne tak. A to je fascinujúce na týchto znovu použitých, znovu využitých liekoch. Sú veľmi špecifické pre rakovinové bunky. Ako si dokážu identifikovať rakovinovú bunku od zdravej bunky? Toto bolo študované aj pri ivermektíne. Ivermektín dokáže cielene pôsobiť na bunky lymfómu a zničiť ich. Zároveň však nepoškodzuje normálne bunky. Tomu hovoríme čarovná guľka, akože magický bulet. To je absolútne fascinujúce. Odporúčam každému, aby si pozrel preklinický výskum na túto tému. Je to úplne fascinujúce. A doktor Campbell hovorí, mechanizmy, o ktorých tu hovoríme, sú založené na známych biochemických dráhach. Nejde o nič nové, je to pochopená biochémia. Tieto lieky zasahujú do konkrétnych biochemických mechanizmov známym spôsobom. Toto nie je špekulácia. Biochémia je tvrdá veda. Medicína je možno trošku mäkšia na okrajoch, akože tam sú niektoré veci, ktoré sú také akože ten taký šedý priestor, že môže to byť aj tak, aj tak. Ale biochémia je presná veda. Je to laboratórna chémia a s tým sa nedá polemizovať. A skutočnosť, že tieto prírodné molekuly majú viacero mechanizmov účinku na viacerých biochemických dráhach, to platí pre ivermektín aj pre skupinu mebendazolu a febendazolu. Je až neuveriteľné, že tieto prírodné zlúčeniny majú také široké spektrum účinkov a predsa sa k ním správame, ako by boli bezcenné. On tu povedal vlastne nechcene dôvod, prečo sa k ním správa tak tá Big Pharma, pretože oni sú pre nich bezcenné. Nerobia im prachy. To, že zomierajú tisíce a milióny ľudí, to nikoho nezaujíma. No, pokračujeme ďalej. Musím prestať byť emocionálna, čo sa tohto týka. Doktor Makis tu pokračuje presne tak. A výskum je veľmi solidný. Výskum mechanizmov, preklinický výskum je veľmi presvedčivý. Nejde o jednu alebo dve štúdie. Tieto výsledky boli replikované. Existujú stovky štúdií o týchto antiparazitických liekoch.
Takže toto nie je konšpiračná teória. Nie je to žiadna okrajová medicína. Je to tvrdá veda. A vždy ma fascinoval preklinický výskum, pretože na tom stojí celá medicína. Celá medicína je postavená na preklinickom výskume. A ako lekári sa naň spoliehame. A doktor John vraví, a práve to nám dáva pravdepodobné mechanizmy účinku. Ak nevieme poskytnúť uveriteľný mechanizmus účinku, potom neplníme základný Bradford-Hillové kritériá. Ja vám ich o chvíľu vysvetlím. Ale ak vieme povedať, takto to funguje, tak potom sa posúvame od špekulácií k vede, pretože to zapadá do existujúcich poznatkov. Farmakodynamický účinok týchto liekov je v súlade s tým, čo už vieme. Má viacero bodov konzistencie s tým, čo je už známe. A ja tu len dovysvetlím, priatelia, tie Bradford-Hillové kritéria, to sú pravidlá, ktoré pomáhajú vedcom zistiť, nemusí to byť len medicína, môže to byť ekonomika napríklad, či je jedna vec naozaj spôsobuje druhú, teda či ide o príčinu a následok, alebo či ide len o náhodnú súvislosť. A tieto kritéria sa používajú v medicíne, verejnom zdraví, vo vedeckom výskume na overenie, či nejaký faktor, napríklad fajčenie, chemikália alebo vírus, naozaj spôsobuje ochorenie alebo inú zmenu v organizme. Existuje 9 kritérií na určenie tejto príčinnej súvislosti. Nebudem zachádzať do detailov, ale tieto pravidlá pomáhajú vedcom a lekárom zistiť, či nejaká látka, jed, baktéria alebo životný štýl naozaj spôsobuje chorobu. Ak niektoré kritériá nie sú splnené, môže ísť len o náhodu alebo nesprávny záver. A tieto kritériá sa používajú aj dnes pri skúmaní nových liekov, vakcín, chemikálií a zdravotných rizík a tak ďalej. Tak len aby sme pochopili, o čom tu vlastne hovoril pri doktor Makis. IgG4 je protilátka, ktorá vytvára toleranciu voči antigénom, ako je spike proteín, ale môže tiež tolerovať rakovinové bunky. Bol som súčasťou výskumu, ktorý sa snaží pochopiť tieto mechanizmy. Ale teraz sa posúvam smerom k liečbe. Snažím sa pochopiť, ako môžeme pomôcť pacientom s turborakovinou, ako ich môžeme liečiť. Samozrejme, odporúčam každému, aby využil všetky možnosti v rámci bežnej onkológie, chemoterapiu, radioterapiu, imunoterapiu. Ako som povedala už včera, on je taký ten strednoprúdový doktor, on nie je konšpiračný teoretik, takže ako radiológ a onkológ on stále zachováva tieto postupy, ale ako som povedala, má otvorenú myseľ. Musíte sa o týchto možnostiach porozprávať so svojím onkológom. Ale čo, ak už nemáte žiadne ďalšie možnosti? Aké iné alternatívy existujú? Myslím si, že oblasť liekov s novým využitím je niečo, čo môžeme ako lekári skúmať, o čom môžeme pacientov informovať. Mnohí pacienti si začali... Som preskočila niečo? Asi nie. Mnohí pacienti si začali robiť o týchto liekoch výskum sami a začali ho využívať na vlastnú päsť. Keď som písal články a tu sú tie kódy, IVE, tíne a FE, zole a ich účinkoch na rakovinu, pacienti mi začali písať. O pol roka sa ku mne vrátili a povedali: Doktor Makis, čítal som vaše články a začal som užívať tieto lieky na vlastnú päsť. Nemali sme medzi sebou vzťah lekár-pacient. Jednoducho sa rozhodli skúsiť to sami. A vracali sa so slovami: moje nádory sa zmenšujú. Môj onkológ je v šoku. Môj onkológ mi povedal, že už by som nemal byť nažive a predsa tu stále som. Moja rakovina je stabilizovaná. Dostával som jednu takú správu, potešil som sa, ale dostal som druhú a pomyslel som si, to je skvelé. A potom prišli desiatky takýchto prípadov. A vtedy som si uvedomil, že tu existuje niečo, čo by mohlo skutočne pomáhať pacientom. Že by som im mohol pomôcť s ivetínom. Mohli by sme diskutovať o možných vedľajších účinkoch, mohol by som ich navigovať v dávkovaní, ako správne dávkovať tieto lieky pri konkrétnych ochoreniach, ako nájsť správnu dávku pre konkrétny stav. A práve na tom pracujem posledné 2 roky. Spustil som onkologickú poradňu.
program zdravotného coachingu založený na liekoch s novým využitím, čiže znovu využité lieky. Pacienti s rakovinou ku mne prichádzajú, preberáme výskum, hovoríme o možnostiach a o tom, aké lieky by mohli vyskúšať. Snažím sa prejsť od identifikovania problému, teda explózie agresívnych rakovín, k tomu, aby sme pacientom skutočne poskytli možnosti liečby. A výsledky sú fascinujúce. Mal som pacientov so štádiom 4 rakoviny pankreasu, ktorí boli následne vyhlásení za úplne bez rakoviny, čistí. Pacienti s cholangiokarcinómom, čiže rakovinou žlčových ciest, ktorým sa nádory zmenšili. Pacientky s rakovinou vaječníkov, u ktorých nádory ustupujú, hoci zlyhali pri viacerých líniách chemoterapie. John Campbell sa do toho zapája, vraví, tieto rakoviny boli v minulosti absolútnym rozsudkom smrti. No a priatelia, ja tu urobím, na chvíľočku sa tu zastavím. A to, čo vám teraz poviem, nie je pre mňa ani jednoduché, ani ľahké, pretože som za týmto príbehom zavrela dvere a už to netvorí moju prítomnosť. Ale často mi diváci píšu, posielajú e-maily, nech im už konečne poviem, kedy tie medbedy prídu, pretože ja nerozumiem, čo to je mať rakovinu, ja nechápem, čím oni prechádzajú, pretože majú niekoho blízkeho a tak ďalej a tak ďalej. Tak priatelia, dlho som s tým bojovala, ale ako poviem vám o sebe pravdu, ja nežijem život obete. A tak sa s označením post-onkologického pacienta nestotožňujem. A nevie to o mne veľa ľudí. Teraz to už viete. Takmer pred 8 rokmi som bola diagnostikovaná mimoriadne rýchlym a agresívnym štádium 2 rakoviny. Boli to 2 rôzne rakoviny dokonca. Mala som rakovinu vaječníkov a endometriálnu rakovinu maternice. Mala som 3 obrovské nádory vo veľkosti manga, doslova. A samozrejme, ako väčšina ľudí, ktorí týmto prešli, som aj ja prešla obdobím čohosi takého, čo sa nedá popísať tomu, kto v tom nebol. Ten strach je veľmi zlý pomocník pri rozhodovaní a samozrejme mňa ten strach a zároveň aj tá skúsenosť úplne pohltili vtedy, ale takým spôsobom, že som viac menej, že som sa nechala nie ovplyvniť, ja som jednoducho nechala lekárov, nech mi poradia, čo je najlepšia vec urobiť. Samozrejme bola to operácia veľmi, no skrátka, nebolo to dobré. A samozrejme okamžite ma nahodili na chemoterapiu a potom aj na radioterapiu. A poviem vám len toľko, že strach je naozaj zlý pomocník pri rozhodovaní. A keď si to teraz tak spätne všetko premietam, tak je mi jasné, že toto všetko je jedna mašinéria. Budem o tom o chvíľočku hovoriť. Ale poviem vám zo pár vecí, a možno, že aj dôvod, prečo som stále tu je, že ja som sa nikdy nepýtala, prečo ja. Ja som túto otázku nikdy nepoložila. Samozrejme, skúmala som dôvody, čo môže byť dôvodom, prečo sa mi to prihodilo a tak ďalej. Ale tú otázku, prečo ja, alebo prečo moja mama, alebo prečo niekto iný, som ja nikdy nekládla. Čo bolo pre mňa ale v tom momente, keď sa to stalo veľmi, ani nie že dôležité, ale ma to úplne pohltilo, je to, že všetci ľudia, ktorých som dovtedy mala v živote okolo mňa, ktorí mali rakovinu, tak zomreli. To bol rozsudok smrti, ako hovorí John Campbell tuto. A ja som to okamžite zobrala a hlavne pri tom, čo som mala diagnostikované ako rozsudok smrti. A tým pádom som sa musela vysporiadať s tým, že ako s tým naložiť. A ja som sa rozhodla doslovne v tomto štádiu, kde som bola v rámci chemoterapie, radioterapie, OK, spravím to, čo sa odo mňa žiada a malo by mi to pomôcť, budem zdravá a tak ďalej. Ale ja som sa rozhodla potýkať si so smrťou, prestať sa báť. Trvalo mi to dlho, prešla som si všetkým možným a tu vám hodím pár obrázkov, aby ste si vedeli utvoriť predstavu, čím som prešla. Mala som vedľa seba 2 krásnych chrústov, moje netere, ktoré, poviem vám len toľko, napríklad v deň, keď som stratila vlasy,
mi priniesli zo školy knižku z knižnice, bez toho, to bola náhoda, bez toho, aby si vôbec uvedomili, čo robia. A tá knižka mala názov Deň zlých vlasov. Poviem vám len toľko, že ma to rozosmialo. Prešli sme si samozrejme, ako rodina sme si prešli peklom. A nebudem vám hovoriť veci, ktoré všetci poznáte niekoho, kto tým prešiel. Ako to je, bohužiaľ je to už také rozšírené, že to už nie je len čosi, čo má niekto, o kom som niekde počul. U mňa sa stala ale taká vec, že po radioterapii a po chemoterapii, ktoré, priznám sa, mi takmer dokonale zničili zdravie, o 18 mesiacov som dostala metastázy a bola som už v štádiu 4. Znovu operácia, ale tento raz už som nepodstúpila žiadnu liečbu, iba som nechala, nech mi spravia hormonálne vybalancovanie a urobila som závažné zmeny vo svojom živote. Strava, životospráva. Kúpila som si domček na pobreží, ktorý má nielen bazén, ale má aj záhradku. A ja si myslím, že to zameranie na tie pozitívne veci v živote a odpútala som sa od toho, že čo sa mne deje. Jednoducho som žila ten život, že sa teším z každého dňa, ale nie preto, že sa hovorí, že takto sa máš správať, ale jednoducho ja som to tak urobila. A som tu, ale ja som spravila drastické rozhodnutia, čo sa týka životosprávy. Ja som sa zo dňa na deň napríklad stala vegánom. Ja nehovorím, že každý to má urobiť, ale u mňa to jednoznačne urobilo zmeny. Ja som začala detoxikovať a všetky tieto veci, o ktorých všetci vieme. Ale napríklad nikdy nezabudnem, ako som sa pri stretnutí s hlavnou sestrou na chemoterapii, to také prvé stretnutie úvodné, opýtala, či je niečo, čo by som nemala jesť alebo piť. A odpoveď bola hodná jedinca s rozsudkom smrti. Ona mi povedala, miláčik, užívaj si, pokiaľ môžeš. S chemoterapiou ťa veľa radosti v živote nečaká. Ak chceš zákusky, daj si celú tortu. Ak máš chuť na pohár vína, daj si, čo zvládneš. Teraz, keď sa na to pozerám, tak ako samozrejme je to z rôznych hľadísk, na rôznych úrovniach je to samozrejme zlá rada. Ja chápem, prečo to ona hovorila, ale no a potom ešte spomeniem posledný taký detailík, keď som pred rokom bola u mojej onkologičky, ktorá mala vyšetrovať a akože robiť takúto kontrolu regulérnu, tak ona je ten typ doktora, ktorý má so mnou videokonferenciu a bude mať na sebe hadr. A stretnutie predtým bola taká veľmi vystresovaná. Hovorím, no dneska sa usmievaš viac, akože nie si taká vystresovaná, že máš sa dobre. A ona hovorí, no vieš, Jana, táto rakovina, to je vynikajúci biznis. To bolo v roku 23, na konci roku 23. A ona si v tom momente uvedomila. Ja som nič nepovedala, ja som sa na ňu len pozerala. Nerobila som žiadne uškrny, nerobila som žiadne komentáre. A ona pochopila, že sa preriekla a len niečo zamumlala, že mi musí ísť po výsledky do tlačiarne alebo niečo také. A odvtedy je mi jasné, že ona vie, že ja viem. Takže toľko, priatelia. Podelila som sa s vami o niečo, čo je mne veľmi, samozrejme, blízke, pretože som tým prešla. A ja až na tie 4 týždne, ktoré som mala po každej operácii, aby som sa zotavila, tak ja som nikdy neprestala pracovať na plný úväzok. A niektoré dni boli ťažké. Takže keď mne ľudia hovoria, že ja nechápem, ja chápem naozaj. No ale dosť bolo o mne. Každému, komu môžem, pomôžem. Ak potrebujete radu, samozrejme rada pomôžem. Chcela by som medbec? Áno, chcela, pretože ma tá chemoterapia, operácie a radioterapia ma zhumplovali. Ako moje telo už nikdy nebude také, ako bolo predtým. A medveď by mi pomohlo. Ale čakám na to ako na spasenie? Nie. Robím kroky, ktoré dokážem robiť sama, s vlastným výskumom, s ľuďmi okolo seba a s informáciami, ktoré získavam, ktoré študujem. Pretože chcem nielen, aby mne bolo lepšie, ale aby bolo aj všetkým ostatným ľuďom, na ktorých mi záleží lepšie. Čiže aj na vás všetkých. Takže poďme ďalej. Doktor Makis tu hovorí, áno, rozsudok smrti, presne tak.
A ešte jedna dôležitá vec, ktorú chcem spomenúť. Tieto lieky s novým využitím majú podľa predklinického výskumu synergiu s chemoterapiou. A majú synergiu s imunoterapiou a v niektorých prípadoch dokonca aj s radioterapiou. Čo to znamená? Dr. Campbell tu hovorí, to s radioterapiou ma úplne prekvapilo. Skutočnosť, že môžeme liekmi zlepšiť citlivosť rakovinovej bunky na ožarovanie a zvýšiť účinok radiácie, je neuveriteľná. To je jednoducho brilantné. Doktor Makis pokračuje, je to fascinujúce, pretože keď sa pozriete na niektoré z týchto mechanizmov, niektoré sú už známe a niektoré stále nepoznáme. Vidíme všetky tieto biochemické dráhy, na ktoré ivetín pôsobí. Vidíme, ako mení expresiu určitých proteínov a potom zrazu stimulujete apoptózu rakovinovej bunky. Bunka jednoducho praskne a zomrie. A tu ja mám len ilustračný obrázok, ale to je v podstate ide o programovanú bunkovú smrť. A mnoho týchto dráh, na ktoré pôsobia ivetín, fenzol, mebzol, sú proapoptotické dráhy. V podstate vedú rakovinovú bunku k jej programovanej smrti. A ešte jedna vec. Schopnosť odstrániť rezistenciu rakovinových buniek na liečbu je pre mňa absolútne fascinujúca. Doktor Campbell sa pýta, áno, ako je to vôbec možné zvrátiť rezistenciu? To je úžasné. Je to biochémia, ktorá presahuje moje chápanie. Doktor Makis vysvetľuje, je to čistá biochémia. A ja mám občas problém porozumieť niektorým z týchto dráh. Ale skutočnosť, že tieto lieky môžu meniť expresiu proteínov a ovplyvňovať kľúčové signálne cesty, je neuveriteľná. Myslím si, že lieky s novým využitím majú obrovskú budúcnosť a môžu dať pacientom nádej v situáciách, ktoré by sa v minulosti považovali za beznádejné. Tu, priatelia, moja poznámka, mne je absolútne jasné, že medzi vami, ktorí toto pozeráte, je mnoho ľudí, ktorí majú niekoho blízkeho, alebo možno ste to vy sami, ktorí ste vyskúšali už všetko, čo vám doktori povedali a nič nezaberá. A hľadáte riešenie, ešte stále hľadáte. Tak dobre počúvajte. Doktor Campbell to hovorí. A pritom hovoríme o liekoch, ktoré sú veľmi bezpečné. Majú minimálne vedľajšie účinky. Takmer vždy môžu byť podávané spolu so štandardnou onkologickou liečbou. A pre ľudí, ktorí už vyčerpali všetky možnosti štandardnej liečby, napríklad pri rakovine pankreasu štádia 4, prečo nevyskúšať niečo, čo im nemôže uškodiť? Ak sa rozhodnete zmeniť značku whisky v posledných dňoch života, nikto vám v tom nebráni. Tak prečo by ste nemohli skúsiť niečo, čo by vám mohlo potenciálne pomôcť? V Spojených štátoch som opäť optimistický, že bude znovu zavedený zákon Right to Try, teda právo vyskúšať akúkoľvek dostupnú liečbu v terminálnom štádiu ochorenia. A myslím, že je to správne. V akútnej medicíne sa občas stane, že pacient zomrie. A vždy musíte byť v takej situácii, aby ste mohli vojsť k príbuzným pacienta a povedať im, skúsili sme všetko, čo bolo v našich silách. Ale bohužiaľ, nie vždy je to pravda. Ale mali by sme k tomu smerovať. Mali by sme vždy vedieť povedať, v roku 2025 sme využili všetko, čo sme mali k dispozícii. Nebolo nič viac, čo sme mohli urobiť. A dnes zomiera príliš veľa ľudí, pričom toto tvrdenie nie je pravdivé. A to je nepriateľné. Doktor Makis tu potvrdzuje, máte úplnú pravdu. Mám pacientov po celom svete, v Spojených štátoch, v United Kingdom, v Anglicku, v Írsku, Austrálii a je to všade podobne. Stav onkológie v Severnej Amerike, pretože s tým som najviac oboznámený, je taký, že onkológovia sa musia striktne držať smerníc a protokolov. A John Campbell hovorí, to isté platí aj v Spojenom kráľovstve. A doktor Makis pokračuje, áno, najprv máte chemoterapiu prvej línie, potom druhej línie, možno k tomu pridáte imunoterapiu, samozrejme, ak je to vhodné, aj radioterapiu. Ale všetko prebieha krok za krokom podľa týchto rigidných smerníc. A keď sa dostanú nakoniec, povedia pacientovi, je nám ľúto, už pre vás nemôžeme nič urobiť. A to nie je pravda. To nie je pravda.
Existuje celý rad možností, napríklad lieky s novým využitím, o ktorých tu teraz hovoríme, o ktorých onkológovia ani nehovoria svojim pacientom. Mám pacientov z Mayo, to sú všetko prominentné kliniky, čo sú na obrazovke. Mám pacientov z Mayo kliniky, z Johna Hopkinsa, Memorial Sloan Kettering, MD Anderson, Dana-Farber, teda z popredných onkologických centier v Spojených štátoch. A títo pacienti mi hovoria, môj lekár mi povedal, že už nemám žiadne možnosti, že pre mňa už nič neexistuje. A pritom to nie je pravda. Niečo existuje. Vždy s pacientami diskutujem o tom, že ich onkológ im pravdepodobne nemôže odporučiť nič mimo oficiálnych smerníc, pretože by čelil odplate. Mohli by prísť o licenciu, mohli by stratiť prácu. Onkológovia v skutočnosti nemajú slobodu ísť mimo ten scenár, ktorý majú, nemôžu ísť mimo oficiálneho protokolu. No a ja tu, priatelia, urobím odbočku, pretože mi to nedalo. A tu sa môžeme totiž len spýtať, komu slúži ten oficiálny protokol. Vedeli ste, že rakovina a hlavne chemoterapia je jeden z najvýnosnejších biznisov? Urobila som si naozaj len malý prieskum a opýtala som sa internetu, koľko zarobí chemoterapia ročne. A internet odpovedal, je ťažké uviesť presnú sumu v dolároch za ročný príjem z chemoterapie, ale ide o rozsiahly trh. Samotné chemoterapeutické lieky generujú miliardy dolárov v príjmoch, pričom onkologické lieky tvoria významnú časť celkových príjmov z liekov. Koniec citátu. A ja som išla hlbšie. Ja som sa snažila získať jednak moja vlastná skúsenosť a jednak informácie, ktoré som pohľadala z rôznych krajín. Tak pacienta táto liečba vyjde, budem hovoriť v amerických dolároch, zhruba na 6 až 8 tisíc dolárov v priemere. A to je už po odpočítaní poistného. A ak nie ste poistení, tak tá cifra je podstatne vyššia, je okolo 25 000 amerických dolárov. Podľa článku doktorky Daniel a Mayersovej, máte to na obrázku, ktorý rozoberá čísla medzi rokmi 2010 až 2019, sa totálny predaj liekov na rakovinu zvýšil z 52,8 miliardy amerických dolárov v roku 2010 na 103,5 miliardy amerických dolárov v roku 2019. To bolo v 2019. Odvtedy to išlo závratne hore. Ale na základe týchto čísel onkologické lieky tvorili 13% celkového predaja liekov v roku 2010, čo už v 2019 skočilo na 27%. Čísla z minulého roka a prognóza do roku 2031 je priam šokujúca. Priatelia, rakovina je výnosný obchod. Poďme sa pozrieť na tie čísla. V roku 2024 bol zisk 231,56 miliardy amerických dolárov. To je závratné číslo. Ale pozrite sa na to, čo je predpovedané do roka 2031. 532,91 miliardy amerických dolárov. To je nepredstaviteľne vysoké číslo. Prečo by nás chceli liečiť? Prečo by nám chceli pomáhať? Toto je biznis biznisov. Toto je vynikajúci obchod. No ale pokračujem ďalej. Doktor Campbell tu reaguje na to, že onkológovia v skutočnosti nemajú slobodu ísť mimo skript, nemôžu ísť mimo oficiálneho protokolu. On hovorí, to je pravda, ale stále sú tu veľké etické otázky. Ak viem o niečom, čo by mohlo zachrániť niekomu život a nepoviem mu to, je to obrovský etický problém. Ale teraz sa chcem posunúť k čisto akademickej diskusii a pozrieť sa na dávkovanie týchto liekov. A začnime Ivetínom. Aké dávky sa uvažujú pri rôznych stavoch, s ktorými máte osobnú skúsenosť? A ja tu upozorňujem, priatelia, že toto nie je lekárska rada, len osobná skúsenosť doktora Makisa a že diváci by stále mali konzultovať liečbu so svojím lekárom. Dobre? Tak, doktor Makis vraví, štartovacia dávka
Ivetínu, ktorú používam, je 1 mg na 1 kg telesnej hmotnosti denne, čo je asi 5-krát vyššia dávka, ktorá sa používa napríklad pri C19 alebo pri parazitálnej infekcii. Táto dávka sa používa pri väčšine stredne agresívnych až vysoko agresívnych nádorov. Pri pomalšie rastúcich rakovinách, ako napríklad chronickej lymfocytovej leukémii, CLL, ktoré sa môže vyvíjať roky, alebo pri mnohomočinnom myelome, prepáčte priatelia, toto sú ťažké termíny aj pre mňa, začínam s nižšou dávkou 0,5 mg na kilogram denne. Takže napríklad u pacienta s hmotnosťou 60 kg by štartovacia dávka bola 60 mg ivetínu denne pri agresívnej rakovine alebo 30 mg ivetínu denne pri pomalšie rastúcej rakovine. To je už v rozsahu dávky, ktorá sa používa na liečbu vírusových alebo parazitálnych infekcií. A podáva sa 7 dní v týždni a odporúčam pacientom skúsiť ivetín na 3 mesiace. A vysvetlím prečo. Po 3 mesiacoch urobíme vyhodnotenie buď cez krvné testy, alebo cez zobrazovacie vyšetrenia, napríklad CT alebo PET scan. Dôvod, prečo odporúčam 3-mesačný cyklus, je ten, že už po 3 až 4 týždňoch môžeme vidieť reakciu na rakovinové markery. Napríklad PSA, čo je prostatický špecifický antigén pri rakovine prostaty, CEA, karcinoembryonálny antigén, alebo CA125 pri rakovine vaječníkov a iné špecifické markery pri rakovine prsníka, pankreasu a ďalšie nádory. Vidíme pokles týchto markerov, čo naznačuje, že ivetín môže mať pozitívny účinok na rakovinu. Doktor Campbell tu vstupuje. Tieto markery sú v podstate chemické látky vylúčované rakovinovými bunkami. Doktor Makis potvrdzuje presne tak a môžete vidieť, ako začínajú klesať. Nie sú to úplne dokonalé testy, ale sú dobrým indikátorom úrovne aktivity rakoviny alebo celkového nádorového zaťaženia. Mimochodom, priatelia, moja vlastná skúsenosť, ja keď som nechcela ísť cez nemocnicu, tak ja som požiadala svoju normálnu lekárku, rodinnú lekárku, aby mi dala krvné testy a aby tam zaradila CA125 test. A ona to bez problémov urobila. A pokračujem ďalej. Koľko aktívnej rakoviny sa v tele nachádza? Ako veľa buniek produkuje tieto markery? Vidíte, ako tieto markery začínajú klesať. A dokonca môžete vidieť pokles aktivity nádorov na PET skene, čo je pozitronová emisná tomografia, približne za mesiac. Ale fyzické zmenšenie nádorov, zmenšovanie lymfatických uzlín či primárnych nádorov, to už trvá o niečo dlhšie. Zvyčajne to vidíme na snímkach z magnetickej rezonancie, PET CT alebo CT skénu približne po 2 až 3 mesiacoch. Preto je dôležité dať tomu čas. 3 mesiace sú dostatočné na vyhodnotenie, či má liečba účinok. Prvé náznaky môžeme sledovať v krvnom obraze už po mesiaci, ale po 2 až 3 mesiacoch môžeme vidieť reálne zmeny na zobrazovacích vyšetreniach. A teraz vám poviem niečo, kvôli čomu ma napadajú obidve strany. Konvenčná onkológia a aj hnutie zdravotnej slobody. Najlepšie výsledky, aké som videl u pacientov, boli v kombinácii chemoterapie a ivetínu. A navyše pri pridávaní fenzolu alebo mebzolu, ale keď použijeme kombinovanú liečbu, vytvára sa určitá synergia. Táto synergia je zdokumentovaná aj v predklinickom výskume. Ukazuje sa, že kombinácia týchto látok má oveľa vyššiu schopnosť ničiť rakovinové bunky, než ktorákoľvek z týchto látok samostatne. To je zaujímavé. Je to úplne, doktor Campbell vraví, je to úplne v súlade s tým, čo ste hovorili predtým o zvýšenej citlivosti maligných buniek. Má to zmysel. A máme na to aj precedent. Napríklad nízkodávkový naltrexón dokáže zvyšovať citlivosť buniek na konvenčné chemoterapeutika.
Takže tieto dávky ivetínu, o ktorých hovoríme, ide o ivetín samostatne alebo v kombinácii s tradičnými onkologickými terapiami. On sa pýta. Takže v prípade samotného ivetínu hovoríme o monoterapii, že? Monoterapia v rámci liekov s novým využitím. Nemôže sa podávať spolu s celým radom iných liekov predpísaných onkológmi, že? A doktor Makis hovorí áno. Keď ho však podávate s chemoterapiou, funguje ako doplnková liečba. Pacienti berú ivetín počas celého cyklu chemoterapie. A teraz vám poviem fascinujúci príbeh jedného lekárskeho asistenta v Spojených štátoch. Absolvoval už 4 cykly chemoterapie a začal brať ivetín. Odporučil som mu určité dávkovanie. A prvá vec, ktorú mi povedal, bola: pri 5. cykle som nemal žiadne vedľajšie účinky chemoterapie. Toto je mimoriadne dôležité, priatelia. Na druhý deň po chemoterapii hral golf. Povedal mi, zvyčajne ma chemoterapia na 3 dni úplne vyradí. Nemôžem robiť vôbec nič. Ale teraz, keď som začal užívať ivetín, nemám žiadne vedľajšie účinky. Toto potvrdzujem aj ja. Hral golf na druhý deň po chemoterapii a nemohol tomu uveriť. A to isté sa opakovalo pri ďalšom cykle aj pri ďalšom. A navyše mu začali klesať rakovinové markery. Mal fantastickú reakciu na liečbu. A John Campbell hovorí, takže aj keby to pacient bral len na zmiernenie vedľajších účinkov chemoterapie, stálo by to za to. Doktor Makis vraví presne tak. V mnohých prípadoch ivetín dokáže znížiť vedľajšie účinky chemoterapie. Myslím si, že jedným z dôvodov je to, že ivetín má veľmi silný protizápalový účinok. Mám pacientov, ktorí nemajú rakovinu, ale pomohol som im s ivetínom pri reumatoidnej artritíde, kde sa ich príznaky dramaticky zlepšili. Pomohol tiež pacientom s fibromyalgiou alebo lymskou boreziolou. Vidím dramatické zlepšenia u pacientov, ktoré trpia chronickými zápalovými ochoreniami celé roky. A keď začnú užívať ivetín, často pocítia úľavu už v priebehu niekoľkých týždňov. Pri týchto zápalových ochoreniach sa používa nižšia dávka, približne 0,5 mg na 1 kg telesnej hmotnosti denne. Vidím vynikajúce výsledky pri znižovaní zápalu. Ale, ako ste povedali, aj keby jediným prínosom bolo zlepšenie kvality života pacientov počas chemoterapie, stálo by to za to. A to hlavne preto, že ivetín má veľmi priaznivý profil vedľajších účinkov. Doktor Campbell vraví, to je neuveriteľné. Ani som si nebol vedomý, že ivetín má taký silný protizápalový účinok. A čo vedľajšie účinky pri vyšších dávkach? Pozorujete nejaké? Ak áno, aké vedľajšie účinky vidíte? A tu som ja našla, to je zo Substacku, na Twitteri doktora Makisa. Toto sú jeho štúdie vlastné a štúdie iných lekárov, aké majú s tým skúsenosti. Tu len vysvetľujú, že koľko a aké vôbec, ak nejaké, sú vedľajšie účinky pri jednotlivých dávkach, alebo 0,5 mg, alebo 1 mg, alebo 2 mg, alebo dokonca 2,5 mg na kilogram váhy denne. A v podstate až pri tých 2,5 mg, čo je riadne silná dávka, sa ukazuje, že je tu možné isté vizuálne efekty, že sa deje. On to tu vysvetlí teraz. On hovorí, vidím niektoré prechodné vedľajšie účinky. Ak niekto nikdy predtým neužíval ivetín a začne s dávkou 1 mg denne na kilogram, napríklad 60 mg denne pri 60 kg váhy, môže mať dočasné vizuálne príznaky. Tieto vizuálne príznaky pacienti opisujú ako intenzívnejšie vnímanie farieb alebo viditeľnosť hviezdičiek v zornom poli. Je to podobné tomu, ako keď sa príliš rýchlo postavíte a na chvíľu sa vám zatočí hlava. Ale tieto vedľajšie účinky sú dočasné. Zvyčajne trvajú len niekoľko minút do niekoľko hodín a po niekoľkých dňoch úplne vymiznú. Po 1 až 2 týždňoch užívania ivetínu si telo naň zvykne a vedľajšie účinky zmiznú úplne, aj keď si pacient udržiava rovnakú dávku ivetínu. V literatúre sú dokonca zaznamenané prípady, keď pacienti užívali 1 mg na kilogram váhy denne po dobu 1 roka
bez vedľajších účinkov a bez akýchkoľvek dlhodobých následkov. Nezaznamenali sme žiadne nezvratné neurologické účinky. Ak dávku zvýšite na 2 mg na kilogram váhy denne, musíte byť opatrnejší. Mám úspešné prípady s vyššími dávkami, najmä pri veľmi agresívnych rakovinách, ako je rakovina pankreasu. Mal som pacienta, ktorý sa vyliečil z rakoviny pankreasu po niekoľkých mesiacoch užívania 2 mg na kilogram váhy denne. Ale pri takto vysokých dávkach môžu starší pacienti pociťovať zmetenosť alebo problémy s rovnováhou. Preto je nutné byť pri vysokých dávkach opatrný. A on hovorí, že Ivetín má polčas rozpadu 18 hodín, takže ak sa vyskytnú vedľajšie účinky, stačí ho vysadiť do 2 dní a je úplne mimo tela. Nemá žiadne dlhodobé negatívne účinky, ale opäť pri vysokých dávkach treba byť opatrný. A John Campbell tu vraví, že počul som, a myslím, že to bolo na podcaste Joe Rogana, keď lekár spomenul prípad pacienta s rakovinou prostaty, ktorý mal pozitívnu odpoveď na už len pri 12 mg ivetínu denne počas niekoľkých týždňov. Je to biochemicky vôbec možné? Alebo si myslíte, že aj takáto malá dávka, že takáto dávka je príliš nízka? A doktor Makis vraví, nie, je to úplne možné. Vidím veľmi dobré reakcie aj na nízke dávky ivetínu. Je tu široká škála dávkovania, ktorá sa líši od pacienta k pacientovi. A ešte viac zdá sa, že účinnosť ivetínu závisí od typu rakovinových buniek. Môžem mať 2 pacientov s rakovinou podstaty. Jeden odpovie alebo zareaguje na 12 mg denne, druhý nezareaguje ani na 60 mg denne. Takže je to veľmi individuálne. Dávkovanie nie je univerzálne, pretože účinnosť závisí od konkrétneho nádoru. A práve toto je zložitá časť. Pacienti potrebujú odborné vedenie, pokiaľ ide o dávkovanie a sledovanie odpovede na liečbu. Keďže účinnosť ivetínu pri ničení rakovinových buniek závisí od dávky, musíme sa tieto veci ešte len naučiť. A doktor Campbell vraví, toto sú presne veci, ktoré potrebujeme preskúmať. Toto zatiaľ nie je súčasťou bežne akceptovanej farmakológie však. Doktor Makis vraví, absolútne práve tu potrebujeme klinické štúdie na ľuďoch. Potrebujeme, aby boli vedci podporovaní v tomto type výskumu. A nezáleží na tom, že na konci toho výskumu nebude žiadny finančný zisk. Žiadne obrovské zisky pre farmaceutické spoločnosti či ich akcionárov. Toto nie je o peniazoch. Toto je o dobre pacientov. A tu sa ukazuje, či lekár alebo vedec robí niečo pre pacientov alebo len pre súkromné či firemné záujmy. Takýto výskum potrebuje podporu. Lieky určené na iné účely, ale účinné aj na rakovinu. Je tu obrovský priestor na ďalší výskum. Dávkovanie ivetínu je široké spektrum. Vidím účinnosť už pri 12 mg denne. Ak sa ivetín kombinuje s chemoterapiou, môžeme používať nižšie dávky a stále dosiahnuť dramatickú odpoveď. Mnohí moji pacienti však nepovedia svojim onkológom, že berú ivetín. Ja si myslím, že pacient by mal byť k svojmu lekárovi úprimný. Ale ak lekár nemá naozaj záujem o dobro pacienta, dostávame sa do komplikovanej situácie. A preto mnoho pacientom svojmu onkológovi nič nehovorí. A doktor Campbell tu spraví správnu logickú poznámku, ale ja sa predtým ešte napijem. On hovorí, to znamená, že sa o tom nezbierajú žiadne dáta, žiadne údaje. Ak to funguje, onkológovia si budú myslieť, že sú omnoho šikovnejší, než v skutočnosti sú. Doktor Makis vraví presne tak. Onkológovia potom vidia šokujúco dobré výsledky chemoterapie a nechápu, prečo sa to deje. Videl som to u radiačných onkológov. Nádory sa začnú znižovať už po 2 či 3 dávkach ožarovania. A onkológovia sú v šoku, povedia, wow, mali sme úžasnú reakciu už po pár dávkach žiarenia. Pretože na takúto rýchlu odpoveď nie sú zvyknutí. Nevedia, že za tým stojí ivetín, ktorý nádor zosenzibilizoval na žiarenie a preto nádor tak dramaticky ustupuje. Lenže onkológ o tom nevie. A pacient sa bojí mu to povedať. Preto väčšina mojich pacientov, ktorí povedali onkológovi, že berú ivetín, dostali veľmi negatívnu reakciu.
Toto sa deje v Spojenom kráľovstve, v Kanade, v Austrálii. V menšej miere v Spojených štátoch, ale aj v týchto krajinách sa stáva, že onkológ pacienta dokonca zastrašuje. Je to šikana. A presne toto pacienti zažívajú. Pacienti mi hovoria, urobil som chybu, nemal som to hovoriť svojmu onkológovi. Chcel som byť úprimný a otvorený. A on sa mi teraz vyhráža, že ma vyhodí z liečby. Povedal mi, ak budete brať Ivetín alebo Fenzol, vyradíme vás z klinickej štúdie, prestaneme vás liečiť. Toto sa takmer vôbec nedeje v Spojených štátoch. V Spojených štátoch onkológovia nemajú taký agresívny postoj. Vidím tam oveľa otvorenejší prístup. Mám pacientov, ktorí sa so svojimi onkológmi porozprávali a dostali odpoveď. V poriadku, môžete brať Ivetín s touto liečbou. Nie je s tým problém. Ale mimo Spojených štátov, najmä v Kanade, v Spojenom kráľovstve a v Austrálii, je oveľa viac šikany. A doktor Campbell tu vraví, no predstava, že by lekár sa vyhrážal svojmu pacientovi, je jednoducho neprípustná. Doktor Makis vraví, no je to neetické, je to neprofesionálne, nemalo by sa to diať. Ale bohužiaľ, deje sa to. Pacienti preto zistili, že je lepšie svojmu onkológovi nič nehovoriť. A pravda je taká, že onkológovia o tom ani nechcú vedieť. Keď pacient dobre zareaguje na liečbu, často mi hovoria, môj onkológ sa ma na nič nespýtal. Zase potvrdzujem, ako ja som pre moju onkologičku, ja som zázračný prípad. Ale to, že aké sú za tým veci a prečo som zázračný prípad, to nechce skúmať, nechce vedieť. A pokračujem ďalej. On hovorí, čo mu ľudia hovoria, nezaujímalo môjho onkológa, či som zmenil stravu, alebo či som niečo urobil inak. Nechcel to vedieť, nezáležalo na tom. A ako som už vravela, potvrdzujem to. Doktor Campbell vraví, áno, a v Anglicku na to máme názov. Pochádza z Austrálie, ale hovorí sa mu syndrom nedostatku zvedavosti. A je to veľmi vážny problém. Doktor Makis vraví, pre onkológa je katastrofálne nebyť zvedavý. Predstavte si, že ste onkológ. Máte pacienta, ktorého rakovina zázračne ustúpila. Môžete publikovať prípadovú štúdiu, môžete sa o tom dozvedieť viac, môžete pomôcť ďalším pacientom. Ale oni sa ani nespýtajú. Existujú však výnimky. On hovorí, boli publikované prípady napríklad s CBD olejom, to je cannabidiol, to samozrejme poznáte, to je marihuanový olejček. 2 80-roční pacienti s rakovinou pľúc odmietli chemoterapiu a onkológ povedal, dobre, budeme vás aj tak sledovať. A zrazu sa ukázalo, že nádor sa zmenšuje. A po pár mesiacoch úplne zmizol. A onkológovia sa ich pýtali, čo robíte inak? Čo robíte iné? Nepodávame vám žiadnu liečbu, tak prečo je rakovina preč? A pacienti odpovedali, no len som začal brať CBD olej. A viete čo? Onkológovia to publikovali ako prípadovú štúdiu. To by mal robiť každý onkológ. A tuto sa John Campbell začína pýtať už na zmení tému a začína sa pýtať na medazol a fentazol. Obe končia na azol, takže patria do tej istej skupiny liekov. Majú aj podobné dávkovanie? Doktor Makis vysvetľuje, áno, toto je skupina, ktorá sa volá benzimidazoly. Ja vám tu dám, priatelia, tie molekuly tých jednotlivých liekov. Oni sú veľmi podobné. 2 z nich sú schválené tým americkým úradom pre lieky FDA, a to je medazol a aldazol. Tieto lieky vám môže dokonca predpísať niektorý lekár. Naozaj neviem, ako je to v Československu. Netuším. Ale viem, že fentazol je tiež veľmi podobný, ale nie je schválený tým úradom FDA. Má však takmer identický mechanizmus účinku. Je to takmer identická molekula. A je to mimoriadne zaujímavá skupina liekov. V súčasnosti prebieha asi tucet klinických štúdií s medazolom v liečbe rakoviny. Niektoré sa zameriavajú na detské nádory, iné na rakovinu dospelých. Takže toto nie je žiadna okrajová medicína, toto nie je konšpiračná teória, toto je skutočný vedecký výskum, ktorý sa berie vážne. Ale doktor Campbell vraví, ale nič nie je publikované, o čom by som vedel. A doktor Makis reaguje, no čo sa týka medazolu, máte pravdu, myslím, že prebiehajú nejaké klinické skúšky fázy 2, ale aspoň
dazol sa berie vážne. To je povzbudzujúce, je to skvelé. On je taký veľmi optimistický napriek tomu, že on chápe tú ťažobu tej situácie, že on vie, že ľuďom sa dá pomôcť a napriek tomu systém robí všetko preto, aby sme ľuďom nepomohli. Pokračujem ďalej. Teraz je fendazol kritizovaný, pretože to je liek bežne používaný u psov. Nazývajú ho odčervovač pre psov. A mimochodom, priatelia, ja mám osobnú skúsenosť, keď skupina priateľov, našich rodinných priateľov, lekárov sa rozprávali o Ivetíne a o týchto liekoch, že ich niekto používa na C-čko a že sú účinné, že by mohli byť účinné a normálne to bolo také zosmiešňovanie, že mi bolo ťažko držať jazyk za zubami, ale bolo mi z toho ťažko, ako to profesionáli vnímajú, bez toho, aby sa zamysleli nad tým, že to môže byť aj trošku komplexnejšie. Takže napriek tomu, že je to odčervovač pre psov, fendazol, má vynikajúci bezpečnostný profil, rovnako ako medazol. Môžem vám povedať, to už hovorí doktor Makis, že po poradenstve viac ako 1000 pacientov pri používaní ivetínu, fendazolu a medazolu existuje mýtus, že fendazol a medazol sú škodlivé pre pečeň a že môžu poškodiť pečeň a podobne. Môžu zvýšiť pečeňové testy, pečeňové enzymy, ale je to dosť zriedkavé. Je to veľmi zriedkavé. Ja to jednoducho nevidím vo svojej praxi. A doktor Campbell tu nadväzuje na to, ale ak by sa to stalo a pacient by lieky vysadil alebo znížil dávkovanie, pečeň má pozoruhodné regeneračné schopnosti, že? A doktor Makis reaguje absolútne. Ak sa zvýšia pečeňové testy, čo vidím u menej ako 3% pacientov, stačí ich vysadiť na pár týždňov. Ak to spôsobilo fendazol alebo medazol, hodnoty sa vrátia do normálu. Toto bolo publikované aj v recenzovanej literatúre. Ide o akýsi prechodný stav, takmer ako podráždenie pečene, kde sa dočasne zvýšia pečeňové enzymy. Ak sa liek na pár týždňov vysadí, hodnoty sa opäť upravia. A potom ho môžete znova začať užívať. Opäť sa potvrdil vynikajúci bezpečnostný profil a videl som naozaj neuveriteľné reakcie. Kombinujem ivetín s fendazolom alebo medazolom. Robím kombinovanú liečbu. A doktor Campbell vraví, zdá sa, že tam existuje nejaký synergický efekt, že? Ale môžeme sa najskôr pozrieť na dávkovanie, keďže medazol používam na liečbu červov už asi 40 rokov v 100 mg tabletách. Aké dávky medazolu a fendazolu by ste používali pri rôznych typoch rakoviny? No a tu mám znovu pripravený pre vás slajdík, je to napísané. Doktor Makis tu vysvetľuje dávkovanie. Typická dávka, ktorú odporúčam, je 1000 mg denne rozdelených do 2 dávok. A to je rovnaké pre medazol aj fendazol. Ja tu do toho vstúpim, priatelia. Ja mám takýto cez Amazon, ja mám takýto Fenben, ktorý je 444 mg, čiže ak by som mala rakovinu, tak by som brala 1 tabletku ráno, 1 tabletku večer, 7 dní týždni, po 3 mesiace. A potom by som to skontrolovala, že aký to má účinok. Takže on tu hovorí, áno, ja som spravila chybu, čo som teraz povedala, nie 7 dní v týždni, ale 6 dní užívania a 1 deň pauza počas 3 mesiacov. Takže ešte raz, 1000 mg denne v 2 dávkach, 6 dní užívania, 1 deň pauza počas 3 mesiacov. Ak ide, on hovorí, v prípade série tých pacientov v Stanforde, o ktorej sme hovorili, oni užívali 1000 mg fendazolu. Verím, že to bolo 3 dní užívania a 4 dní prestávky. Pričom dosiahli pozoruhodný úspech, remisiu zo štádia 4 rakoviny. Ja osobne preferujem trošku agresívnejšie dávkovanie, 6 dní užívania a 1 deň pauza. A rovnako je to aj s medazolom, 1000 mg, 6 dní užívania, 1 deň pauza. A je to len na to, aby si pečeň trošku oddychla. A opäť neuveriteľné výsledky. Môžete ísť aj s nižšou dávkou, napríklad 500 mg fendazolu alebo 500 mg
dazolu, ak ide o nízkostupňovú rakovinu alebo veľmi skoré štádium. Mám veľa pacientov s včasným štádiom rakoviny prostaty napríklad. Možno nechcú podstúpiť operáciu alebo rádioterapiu a hľadajú spôsob, ako by mohli nádor zmenšiť alebo ho úplne odstrániť bez zásahu a s tým spojených rizík. A v takom prípade by mohli skúsiť nižšie dávky, napríklad 500 mg fendazolu. Svoje protokoly nastavujem na 3 mesiace. To isté som robil s ivetínom, fendazolom a medazolom. Princíp je približne rovnaký. Zmeny v nádorových markeroch môžete začať vidieť už po mesiaci. Zmenšovanie lézií trvá približne 2 až 3 mesiace. Onkologickí pacienti, najmä tí s aktívnym ochorením, ktorí podstupujú chemoterapiu alebo imunoterapiu, majú zvyčajne kontrolné zobrazovanie každé 3 mesiace. Kontrola je zhruba každé 3 mesiace. Takže tieto snímky automaticky získajú od svojho onkológa. Ak nie, povzbudzujem pacientom, aby sa uistili, že majú pravidelné skenovacie vyšetrenia. Po 3 alebo 6 mesiacoch môžete vidieť, či došlo k reakcii na liečbu. Ja tu ešte spravím poznámku, lebo pri včerajšom vysielaní prvej časti tohto programu v live čate mnoho dám sa vyjadrovalo, že mamograf je škodlivý. Potvrdzujem, mamograf je škodlivý. Sú už aj krajiny, ktoré ho zakazujú dlhé roky, napríklad Švajčiarsko je jedna z nich. Ja som prestala chodiť jednoducho na tieto scanningy dlhé roky dozadu, a napriek tomu, že mám podstatne vyšší dôvod to robiť, tak to nerobím, pretože viem, že by mi to iba ubližovalo. Ale neviem presne, či sono je zodpovedné. Myslím, že tam sú tiež nejaké vedľajšie účinky. Ultrazvuk, neviem. Ako naozaj neviem, že čo by sa dalo použiť okrem toho úplne prirodzeného skenovania, že si to skúmate si to sami. Samozrejme, nie je to také jednoduché v súvislosti s prostatou a s ostatnými rakovinami, ale mamograf špeciálne nie je dobrý. Takže on tu hovorí, doktor Makis, že nedávno som mal prípad pacientky s rakovinou prsníka. Jej operácia bola z nejakého dôvodu odložená a mala niekoľkomesačné čakanie. Mala 7 cm nádor v prsníku a niekoľko zväčšených lymfatických uzlín. Používala ivetín a medazol a keď prišiel čas operácie, nádor bol zmenšený na menej ako 3 cm. A neboli prítomné žiadne pozitívne lymfatické uzliny, hoci sa predtým podľa zobrazovania očakávalo, že budú postihnuté. Podarilo sa jej teda zmenšiť nádor o viac než polovicu a úplne eliminovať niektoré lymfatické uzliny v priebehu asi 3 mesiacov. A doktor Campbell vraví, no to je neuveriteľné. Pri rakovine prsníka a prostaty tradičné liečby zahŕňajú hormonálnu úpravu. No to som mala ja napríklad. Napríklad blokovanie testosterónu pri rakovine prostaty. Aké možné interakcie, ak vôbec nejaké, môžu nastať medzi fendazolom a blokátormi testosterónu? Doktor Makis vysvetľuje, o žiadnych dokumentovaných interakciách neviem. A je zaujímavé, že keď sa pozriete na interakcie liekov s ivetínom alebo medazolom, nie je veľa liekov, s ktorými by sa negatívne ovplyvňovali. Napríklad pri ivetíne si treba dávať pozor, že interaguje s varfarinom. Preto je potrebné sledovať jeho účinok. Ale nezdá sa, že by interagoval nejako s inými antikoagulanciami. Takže toto sú zaujímavé veci, priatelia. Vedľajšie účinky sú takmer nulové. Fakt, to sú zázračné veci. Existujú aj niektoré interakcie s určitými antipsychotikami, ale inak je týchto interakcií veľmi málo. Problém s interakciami liekov sa naozaj nevyskytuje. Zdá sa, že neexistuje žiadna interakcia s hormonálnou terapiou, či už pri rakovine prsníka alebo rakovine prostaty. Pri ivetíne alebo medazole získavate aj ďalšie protirakovinové mechanizmy, ktoré nedostanete z chemoterapie, imunoterapie ani hormonálnej terapie. A doktor Campbell sa pýta, je medazol alebo fendazol vhodnejší na liečbu rakoviny u ľudí alebo sú si veľmi podobné? No, z pohľadu predklinického výskumu sú si veľmi podobné, hovorí doktor Makis, najmä pri vyšších dávkach.
Medazol je však uprednostňovaný. Medazol lepšie preniká cez hematoencefalickú bariéru než fedazol, takže by bol preferovaným liekom na akékoľvek mozgové nádory, centrálna nervová sústava, alebo pri metastázach mozgu. Pri určitých typoch rakoviny je viac predklinického výskumu pre medazol. Medzi ne patria dlaždicové karcinómy, rakovina prsníka, sarkómy. A doktor Campbell vraví, je zaujímavé, že sa dostávame k špecifickému použitiu konkrétneho lieku na konkrétnu patológiu. Zdá sa, že v tejto oblasti rýchlo pribúdajú nové poznatky. Doktor Makis potvrdzuje, to je pravda. Stále sa vo veľkej miere opieram o recenzovaný výskum, aj keď ide o predklinické štúdie. Ale ak existuje výskum, snažím sa ho zohľadniť. Musím zabrzdiť, lebo včera mi jeden divák napísal, že hovorím strašne rýchlo, tak prepáčte. On tu pokračuje. Môžem uviesť jeden príklad. Pri rakovine vaječníkov uprednostňujem medazol pred fendazolom. Prečo? Výskumníci v Južnej Kórei zistili, že hoci fendazol vykazoval vynikajúcu odpoveď v ich in vitro štúdiách na rakovinu vaječníkov, tento účinok sa neprejavil v in vivo štúdiách na myšiach. Účinok nebol taký výrazný, ako sa očakávalo. Preto experimentujú s rôznymi spôsobmi podávania fendazolu, napríklad pomocou nanočastíc, aby sa dostali k nádorovým bunkám efektívnejšie. Vyšli už 3 štúdie, skúmajúce rôzne mechanizmy dodávania fendazolu pomocou nanočastíc. Jeho rozpustnosť je pomerne nízka a pravdepodobne preto sú potrebné vyššie dávky. Som si vedomý tohto výskumu a viem, že fendazol má problém s doručením účinnej látky k bunkám rakoviny vaječníkov. Keď sa však pozrieme na výskum medazolu pri rakovine vaječníkov, existuje dôkaz, že je účinný pri zastavení proliferácie nádorových buniek. Preto sa pri rozhodovaní, či odporučiť medazol alebo fendazol, opieram o dostupné vedecké dôkazy. Doktor Campbell vraví, ako optimisticky vidíte budúcnosť, keď budeme vedieť viac a budeme môcť kombinovať napríklad ivetín a fendazol, využívajúc ich synergetický efekt a zároveň znižujúci dávky. A doktor Makis vraví, no v tom zmysle by som povedal, že mačka je už z vreca von. Akože už sa to prevalilo, skrátka. Pretože tieto informácie sa dostávajú na verejnosť. Šíria sa cez platformy ako X, bývalý Twitter, Substack a prostredníctvom rôznych autorov, ktorí píšu o použití ivetínu, fendazolu alebo ich kombinácií. Na obrazovke máte, toto sú jednotlivé prípady, ktoré má od pacientov doktor Makis a oni sú na jeho Twitteri. Dá sa to všetko dohľadať. A on vraví, že keď sa tieto informácie raz dostanú von a prestanú byť potláčané, pretože onkológovia boli v minulosti v podstate potláčaní. Tí, ktorí sa snažili ísť neštandardnou cestou, boli často terčom útokov. On je tu veľmi diplomatický. On stratil takmer všetko v živote kvôli tomuto, že hovoril pravdu a že išiel za tým, že pacient bol pre ňoho na prvom mieste, pred licenciou, pred lekárskou kariérou, pred všetkým. On jednoducho je človek so správnym srdcom. A on naozaj, on bol veľmi poškodený systémom za to, že hovoril pravdu. Tak pokračujem ďalej. On hovorí, že boli ohrozené ich licencie, ich reputácie, často museli opustiť krajinu, no to sa mu všetko stalo. V Kanade sme mali napríklad doktora Kána, ktorý používal lieky s novým využitím a po rokoch boja s lekárskou komorou musel opustiť krajinu a teraz má kliniku na Floride. Ostatní lekári to vidia a povedia si, prečo by som mal riskovať svoju kariéru a živobytie mojej rodiny kvôli nejakým liekom so znovu použitím. Radšej budem dodržiavať smernice americkej alebo kanadskej onkologickej spoločnosti a budem mať pokoj. Kultúra v medicíne doteraz nebola priaznivá voči znovu použitým liekom alebo nekonvenčným prístupom, ale to sa mení. Množstvo informácií, ktoré sa teraz dostávajú na verejnosť,
zmení medicínu. Verím, že s novou administratívou v Spojených štátoch a potvrdením Bobbyho juniora, ktorý do politiky prinesie rozhodovanie na základe odbornosti a obnoví slobodu vo vede a medicíne, tam sa dostaneme do novej éry medicíny. Som presvedčený, že výskum znovu použitých liekov sa stane súčasťou hlavného prúdu medicíny a bežných onkologických liečebných postupov. A doktor Campbell hovorí, len škoda, že mnoho ľudí zomrie v bolesti skôr, než sa tam dostaneme, čo je naozaj tragické. Ako dôležité je podľa vás mať dostatok vitamínu D pri užívaní týchto znovu využitých liekov? A doktor Makis potvrdzuje, že vitamín D je mimoriadne dôležitý a to platilo aj pri ochorení C19. Existuje množstvo dôkazov o tom, že pacienti, ktorí mali ťažký priebeh C, skončili na jízke napríklad, alebo zomreli, boli často deficientní na vitamín D. Tento fakt potvrdilo mnoho štúdií a zdá sa, že to isté platí aj pri rakovine. Vitamín D pôsobí ako ochrana pred vznikom niektorých typov rakoviny. Myslím si, že aj pre onkologických pacientov je dôležité mať dostatok vitamínu D, preto sa ich vždy pýtam, nechali ste si zmerať hladinu vitamínu D? A odpoveď je vždy rovnaká. Nie. Môj onkológ mi to ani nespomenul. Tu doktor Campbell reaguje, no to ma udivuje. Nedokážem pochopiť, prečo by ste netestovali taký dôležitý imunomodulátor. A doktor Makis vraví, a je to taký jednoduchý test. Nie je to žiadny vysoko špecializovaný alebo drahý test. Je to úplne jednoduché. A myslím si, že je kľúčový. Preto odporúčam vysoké dávky vitamínu D, aspoň 10 000 jednotiek denne. A je dôležité si hladiny skontrolovať. Ak váš onkológ nie je ochotný vám to otestovať, požiadajte svojho praktického lekára, aby vám skontroloval hladinu vitamínu D. Je to veľmi dôležité pre imunitný systém. John Campbell vraví, to by v Spojenom kráľovstve nefungovalo, pretože praktickí lekári majú pokyn netestovať vitamín D v Anglicku, priatelia, pokiaľ niekto nemá krivicu, čo je opäť dosť nepochopiteľné. Ale okrem toho sú zrejme dôležité aj ďalšie veci ako zinok, vitamín C a dobrá výživa. On vraví, mám ešte pár neposlušných otázok na záver. Ak nechcete, nemusíte odpovedať, ale spomenuli ste ten marihuanový olejček, CBD. A nie je dôvod, aby ste to podrobne skúmali, ale bol som na farme húb na ostrove White, kde pestujú rôzne druhy húb. Jednou z nich je huba nazývaná turkey tail po anglicky. Myslím si, že po slovensky je to trúdnikovec pestrý. Môj tým mi pomáhal nájsť správne výrazy, po česky to tam máte, outkovka pestrá a máte to tam aj po latinsky. Campbell vraví, že zdá sa, že má protirakovinové vlastnosti. Napríklad majiteľ psa, ktorý mal na pere, psík mal škaredý zhubný nádor, nemohol zaplatiť 1500 libier za jeho odstránenie. A Alex z farmy húb na ostrove mu dal fľaštičku tinktúry z trúdnikovca. A do mesiaca nádor zmizol. Úplne neuveriteľné. A počul som o jeho použití pri rakovine hrubého čreva a možno aj iných druhov rakoviny. Určite stojí za sledovanie. A doktor Makis sa priznáva, že o tom vie, že trúdnikovec pestrý je niečo, čo vrelo odporúčam aj vo svojich protokoloch. Som rád, že ste to spomenuli, pretože som počul mnoho takýchto anekdotických príbehov, najmä o psíkoch, ktorí reagovali na trúdnikovec. Opäť existuje množstvo predklinického výskumu o tejto hube. A čo je na nej fascinujúce, je to, že funguje ako imunomodulátor. Moje chápanie je, že stimuluje imunitný systém na produkciu viac cytotoxických imunitných buniek, ktoré bojujú proti rakovine. To sú tie CD8 cytotoxické bunky, C bunky alebo prirodzené zabíjačské bunky, ktoré pomáhajú pacientovi bojovať s rakovinou. Preto odporúčam užívať ho ako doplnok, ak má niekto rakovinu. Čiže ďalšia rada, trúdnikovec. On hovorí, že myslím si, že celá oblasť medicinálnych húb je fascinujúca. Či už ide o rejši, korálovec ježovitý alebo čagu, je to ďalšia neuveriteľná oblasť výskumu, ktorej by sme sa mali venovať.
A doktor Campbell tu vraví, chlapík na tej farme Hoop na ostrove White, Alex, vyrába tinktúru z trúdnikovca pestrého, pretože je veľmi drevitý. Nedá sa žuť. Môžete ho pomlieť, ale on ho maceruje vo vodke 3 mesiace a výsledný extrakt má asi 30% koncentráciu. A netreba ho veľa. A myslí si, že v tinktúrovej forme získate viac účinných látok ako len zo sušenej huby. Myslím si, že je to oblasť na budúci výskum. Dá to logiku, že alkohol môže lepšie extrahovať vnútrobunkové látky z trúdnikovca. Ja tu ten trúdnikovec znovu hodím, lebo alkohol pomáha extrahovať bioaktívne zlúčeniny. Či už ide o trúdnikovec pestrý alebo iné huby, obsahujú širokú škálu bioaktívnych zlúčenín. Polyfenolov, dneska sú ťažké termíny, priatelia, terpénov, ktoré sa dajú alkoholovou extrakciou veľmi dobre získať. A John Campbell tu vraví, naozaj potrebujeme viac pestovateľov húb, a oni sa tu obidvaja smejú. Mal by byť v každej štvrti pestovateľ, aby ste mohli len tak odskočiť si a kúpiť si čerstvý korálovec ježovitý napríklad, nakrájať ho a uvariť na večeru. Je škoda, že nie je bežne dostupný. A ďalšia vec, ktorú skúmam, je Artemisia annua. Má aj iný populárny názov, ktorý si teraz nespomeniem, ale zdá sa, že má protirakovinové vlastnosti. Viem o tom veľmi málo. A priatelia, my sme o tom hovorili kdesi, ani nie, že o paline sme hovorili, myslím, že s našimi doktorkami v niektorých z tých programov, ale vy ste mi aj písali. A tuto pozrite, palina ročná alebo peliniek roční, čiže Artemisia annua. Ona je veľmi ľahko dostupná rastlina a doktor Makis hovorí, že Artemisia annua je jednou z tých rastlín, ktoré získali Nobelovú cenu v roku 2015. Je široko používaná ako antimalarikum. Teraz sa skúma jej využitie pri rakovine. Existuje veľa preklinických výskumov na Artemisia annua a rakovinu. Niektoré bioaktívne zlúčeniny tejto rastliny sa extrahovali a predávajú sa ako samostatné doplnky. A on ich tu uvádza, to je napríklad artemisinín a artesunát. Môžete si ho kúpiť buď ako celú rastlinu, ako doplnok stravy, alebo si jednoducho pripravovať čaj z jej listov. Snažím sa ju zaradiť do svojich odporúčaní, ale väčšina pacientov o nej nikdy nepočula a to je ťažké ich presvedčiť, lebo ľudia stále ešte nedôverujú bylinkám. On hovorí, poviem vám rýchly príbeh o Artemisia annua. Keď vypukla pandémia C19, ľudia v niektorých krajinách ju začali používať na liečbu C19 a skutočne to fungovalo. Svetová zdravotnícka organizácia WHO však vydala vyhlásenie, že ju ľudia nemajú používať, pretože neviete, čo užívate, že je to neznáma bylina a tak ďalej. A doktor Campbell tu vraví sarkasticky, no to je tá istá rastlina, ktorá spolu s Ivetínom získala Nobelovú cenu v roku 2015. A WHO to vyhlásilo za neznámu bylinu. To je arogancia najhrubšieho zrna. To je moja poznámka. A doktor Makis tu vraví presne tak. Videli sme, ako boli lacné a účinné prostriedky proti C19, či už vitamín D, Artemisia annua, hydroxychloroquín, Ivetín, zinok, quercetín, očierňované a potláčané autoritami. A je to škoda, pretože včasná liečba mohla zachrániť množstvo životov. John Campbell vraví, rozprával som sa s lekármi v Afrike. V jednej nemocnici v Zimbabwe nemali žiadny kyslík pre pacientov z C19, takže podávali Ivermectin. A hladina kyslíka v krvi pacientov sa im zlepšila v priebehu 6 až 12 hodín bez kyslíkovej terapie. Je ťažké to poprieť. A doktor Makis tu pokračuje, Artemisia annua bola jedným z liečiv, ktoré boli potláčané, keď vypukla pandémia C19. Ale, ako hovoríte, je to ďalšia rastlina, ktorú sa oplatí skúmať v súvislosti s rakovinou. Doktor Campbell tu vraví, zasejem si ju na jar. Plánujem ju pestovať aj v afrických záhradách. Keďže mnoho ľudí v odľahlých oblastiach nemá rýchly prístup k zdravotnej starostlivosti, ak dostanú maláriu, čaj z Artemisia annua im môže pomôcť prežiť dostatočne dlho na to, aby sa dostali do kliniky. Myslím si, že by mala rásť všade a treba to podporiť. Doktor Makis,
Som úplne ohromený týmito informáciami a tým, ako jasne ste ich vysvetlili. Ďakujem vám za vašu prácu a za tieto informácie. Viem, že vás tu stálo veľa úsilia a pravdepodobne aj osobných obetí. A doktor Makis vraví, milujem tieto témy, najmä lieky s novým využitím, pretože si myslím, že dávajú ľuďom nádej a nové možnosti. Nemusí to byť len rakovina. Môže ísť aj o autoimunitné ochorenia či chronické zápalové stavy. Myslím si, že využitie existujúcich liekov na nové účely je nesmierne fascinujúca oblasť. A ďakujem vám za túto diskusiu. Myslím si, že toto je budúcnosť medicíny. Musíme sa odkloniť od modelu, kde farmaceutický priemysel diktuje lekárom, aké možnosti môžu pacientom ponúknuť.